Toto je top 5 potravín, ktoré vám môžu zničiť zuby a zúžiť peňaženku, pokiaľ to s nimi preženiete. Citrónová voda na raňajky je vraj zázrak na chudnutie, ale kyselina citrónová vám po dlhšom čase rozpustí sklovinu. Je to, ako by ste máčali pravidelne kocku cukru vo vode. Káva. Káva je kyslá, preto chlipanie espressa pôsobí podobne ako citrónová šťava. Malý tip. Pridaním mlieka zvýšte pH, preto pijem kávu len s mliekom a ideálne laté. Pukancové kukuričky. Zub znesie obrovský tlak, no hryzenie pukancových kukuričiek je hlúpy zlozvyk, kde riskujete, že vám zub rupne na polku. Rovnako pozorné zabudnuté orechové škrupinky. Červené víno. Víno, okrem toho, že je kyslé, obsahuje antokiany, čo sú extrémne červené farebné pigmenty. Biele víno napríklad tieto pigmenty neobsahuje. Posledným ničiteľom je zmrzlina a ľad. Rýchle schladenie zuba spôsobí jeho zmrštenie a po pravidelnom striedaní veľmi studených a horúcich jedál si môžete vyrobiť mikropraskliny v sklovine. Ktoré z toho milujete vy? Pre viac zubárskych tipov a trikov sledujte môj profil Zápisník zubárky.